Dovolte nám, aby sme vás srdečne privítali na druhom ročníku tohto športového dňa, ktorý má názov Deň s Adriánom. Tento deň je trošku výnimočný v tom, že dnes budeme celý deň behať. Dnes organizuje Centrum voľného času spolu s mestom Rožňava druhý ročník Dňa behu s Adriánom. Myslím si, že nám vyšlo dnes aj počasie, to sa tešíme. Zúčastní všetci občania Rožňavy, mládež, deti, mamičky s deťmi, dokonca sme tu mali aj zvieratka, ktoré bežali spolu s účastníkmi. Takže je to deň zameraný na to, aby sme venovali, aby sme ho venovali svojmu zdraviu. No lebo sme to videli na dverách, že táto akcia bude a mám doma dve deti, takže aby mali dobrý vzor, aby sme sa nenudili doma. Adrián je môj syn, takže som ho chcela aj trošku podporiť. Na tomto podujatí som sa zúčastnila aj minulý rok. Odbehla som okolo 11 km za celý čas. Teraz som od rána odbehla 4 km. Uvidím, koľko budem hľadať, takže podľa toho. Mám rád behanie a náš učiteľ to organizuje, Adrián.